Ahojte, Levi, vítam vás pri vašom výklade. Čo vám chce odkázať Archaniel Michael, Archaniel Michael, ktorý je prítomný a chce s vami hovoriť, chce vám niečo povedať. Levi, znamenie leva. Takže, moji drahí, znamenie leva. Vy to tu máte veľmi, veľmi rýchlo, Levi. Až sa dusím. Wow. Hneď ako prvé vám vyšlo The Chariot, to je víťazstvo, prekonanie prekážok, áno, a veľké víťazstvo. Potom vám vyšlo The Emperor, je niečo stále, niečo stabilné, pevné. Asi pevné víťazstvo. A Three of Wands. Je to posun dopredu. Three of Wands je proste posun, je to sťahovanie, je to možno fyzické sťahovanie, alebo mentálne. Proste je to, že idem. Ja mi svietia mi ruky. No a potom tu máte 9 pohárov a to je naplnenie, to je obrovské šťastie. To je splnenie vašich želaní. Levy. A ešte vám hovorí, že for a source, to znamená oddych, odpočinok, oddychnúť si. A dobrá správa, Page of Wands. Takže vás čaká dobrá správa, že si odpočinete, že vaše sny sa stanú skutočnosťou, že sa konečne pohnete dopredu a zvíťazíte nad obrovskými prekážkami. Tak to tu ja vidím, áno. Čo ešte Archaniel Michael znamenia leva? Wow! Nine of Pentacle. Finančná nezávislosť. A nezávislosť celkovo. Proste budete nezávislí. Levy. Znamenie leva. The Wheel of Fortune. Koleso šťastia. Wow! Osud. Koleso šťastia. Eyes of Wands. Nové veci, nový začiatok. To je skvelé. Tak. Lev. Znamenie leva. Ja som zvedavá, čo vám vyjde na október 2024. Pretože uvidím, či sa bude niesť október týmto smerom. Myslite pozitívne a majte nádej a vieru. Pretože možno teraz nemáte nádej ani vieru. Veľmi neveríte. A potrebujete, aby ste toto dosiahli. Aby toto bolo. Tá radosť, to vládne, také ako až také ako tak detská až radosť, úplne šťastie, hej. Aj to znamenie leva. Niekto sa k vám nesprával veľmi dobre. Veľmi tak, ako by ste si zaslúžili a asi preto tá vaša odmena bude toto. Niekto sa k vám nesprával veľmi veľmi vhodne. Áno. Ešte chcem upozorniť a to by som mala spraviť video, že zvyknete pozerať znamenia svojich blízkych. A ak vy pozeráte znamenie svojich blízkych, ja chytám vašu energiu, nie vašich blízkych. A veľakrát sa mi stalo, že to je blbosť, čo tam hovoríš, pretože to nesedí na môjho partnera. On je zlý človek, on je taký, on nie je vôbec milý, nie je to. A ja si vtedy dávam otázku, prečo ľudia pozerajú svojich blízkych znamenia zverokruhu, pretože ja keď robím výklad, chytám energiu vašu, vy, ktorí pozeráte, pretože čas neexistuje v podstate. Takže teraz, keď robím video, vy, chodci, neviete, že ja robím video. Vaša energia už tu je. Takže chytám všetkých, ktorí pozerajú toto video. Sila.
Eight of Swords. Vy máte také, že beznádej, možno frustrácia a žiadna dôvera, pretože nemáte to, že niekto sa k vám správal veľmi nedobre. Áno, veľmi nedobre, nie tak, ako by ste si zaslúžili, hej, zachoval sa k vám veľmi špatne, hej. A to vás priviedlo do týchto ilúzií, že si nezaslúžite toto všetko dobre, hej, že proste nemôžete to mať. A takéto veci, že na to nemáte a toto, hej. Môže byť, že vás dostal do týchto ilúzií, áno. Všetky tie vaše skúsenosti, ktoré ste prežili so s niekým, alebo čo ste prežili v minulosti, tak vás sa to ťaha do tohto obdobia. A ja mi robím a tak. Nebudete mať strach. To je super, nie? Nebudete mať strach, nebudete sa báť. Buď vám Archaniel Michael hovorí, že nemajte strach, nebojte sa, alebo nebudete, ale naozaj krásne karty, veľmi pekné. Takže škoda, aby ste sa tak báli, aby ste si neužili. Áno. Vedie tu seba o hodnotu. Čo ešte? Archaniel Michael, odkaz pre znamenie leva. Queen of Swords, nemáte jasno vo hlave, nemáte jasno a máte takú hmlu. Máme tu Ten of Wands. Ten of Wands je karta, že už nevládzem, už neviem, ako mám ísť ďalej, mám už aj bolesti, proste veľmi tvrdá práca, veľmi veľa musím robiť, aby som niečo mal, áno. Ten of Wands. The Four of Cups, odmietanie. Odmietate čo? Tieto karty sú také Knight of Cups, romantická láska, romantická ponuka. Čo ešte? Urobíte niečo, čo nebudú čakať. Niečo netradičné. Archaniel Michael, čo tým chceš povedať levom? Seven of Swords, niekto bude prichytený, kto vám chcel ublížiť, kto vám ublížoval, kto vás bodol do chrbta. Vy urobíte niečo, čo nebude čakať táto bytosť, ano, nebude čakať, že to urobíte. The Emperor. Budete veľmi, veľmi taký, tu je sebaláska, ale je tu aj plodnosť. A je tu aj inšpirácia, blahobyt takisto, akože je tu všetko to, čo... Áno? Nepodceňujte sa, vezmite si svoj život do vlastných rúk a nedajte na nič, čo vám hovoria ostatní. Proste dajte na svoje pocity, na svoju intuíciu a sami na seba. Lebo to je najdôležitejšie. Čo ešte? Archaniel Michael a znamenie leva. Archaniel Michael a znamenie leva. Máte dobrú správu. Čakajte správu. Dobrú správu. Áno. Prichádza k vám dobrá správa. Čo ešte? Archaniel Michael a znamenie leva. Deväť pohárov zase. To je splnenie želaní. To je proste všetko, po čom túžite, čo chcete. Čo si želáte vo svojom živote. O čo ste prosili. Kde to máte tú kartu? Ste mali 9 pohárov, sa mi zdá. Tu je, aha. Dvakrát. 9-9 číslo môže byť, čo vám niečo hovorí. 9-9. Takže ako, to je pre vás to najlepšie, čo vám ukazuje. Dobrá správa vás čaká
niečo, čo si veľmi dlho ste si želali, veľmi tvrdo ste pracovali. Vy si to priťahnete do života, vymanifestujete si to. Wow. Máte čarovnú paličku, ktorou si to leví. Ja vám hovorím, že veľká škoda, veľmi veľká škoda by bola, keby ste to nechali ísť kvôli negativite, kvôli... Musíte otočiť koleso šťastia a na svoj prospech. Ste netrpezliví. Už ste netrpezliví. The Emperor, stabilita. Wow. Emperor je niečo stabilné, niečo pevné. A the Wheel of Fortune je osud. A the Wheel of Fortune je koleso šťastia. Takže šťastie. Mať obrovské šťastie a novo v živote. Takže je to krásne, ja si myslím. Všetky karty, ktoré vám vyšli, vyšli vám veľmi pozitívne, veľmi pekné. Archaniel Michael má pre vás obrovský a veľmi krásny odkaz. To znamená, že vy otočíte koleso šťastia pre seba, pre svoj prospech. Veľmi pevné šťastie, ktoré vám už zostane. Áno, dokážete si pritiahnuť k sebe šťastie, naplnenie, radosť, dobré správy. Áno, takže nebuďte negatívni. Lebo keď budete negatívni, neuvidíte toto krásne, čo sa vám môže stať. Ideme ďalej. Archaniel Michael. Archaniel Michael. Tu je nádej, viera, splnenie želaní. Hviezda. Eight of Wands. Two of Wands. Sama vaše. Ten of Swords a the Fool. OK. Takže vy začnete, vy niečo skončíte. Bude to bolestivé možno, ale vy to ukončíte. A začnete nové. Nový začiatok, nový život. A tu máme Eight of Wands. A ona tu ide tak veľmi sebavedomo. Tak so, a ostatnými zvieratmi, duchovnými sprievodcami, áno, ako je líška, vlk. Zajac je vzadu, kôň. Ako ide si tak sebaisto, áno. Vkročí, bo máte dva cesty, akože jedna alebo druhá, ktorú cestu si vyberiete. A vy si vyberiete tú takú cestu, ktorou pôjdete confident, áno, veľmi, veľmi pohodlne. A bez nejakých týchto, áno. Ona to aj robí, ako keby pracovala. A možno prácu, vôjdete do novej práce, ktorá bude pre vás veľmi prospešná. Spĺňa sa vám veľa želaní touto pracou. Vy ukončíte nejaký cyklus, nejaký kruh. A odpočinete si od stresu a od týchto, lebo veľmi veľa stresujete takto, áno, veľmi veľa stresujete, veľmi veľa máte tých takýchto myšlienok, stresujete a budete takto. Budete odpočívať. Je rest. A Six of Cups je aj dar, ale aj niekto zo minulosti alebo minulosť celkovo. Vy to vezmete do vlastných rúk. Vy budete lídrom a vy to potiahnete. Zakoreniť sa a buď pevný. Áno. Takže wow, je to úžasné. Čo ešte pre znamenie leva? Lev. Znamenie leva. Finančná hojnosť a vďačnosť.
Takže bude sa vám dariť vo financiách a v pracovnej sfére. Čo ešte pre znamenie leva? Dokonale. Denné snení. Spriaznená duša. Takže aj vás čaká spriaznená duša, dokonalá spriaznená duša. A čo ste snívali, čo ste si predstavovali. A robte to naďalej, predstavujte si, snívajte, pretože vy ste mák, to znamená, že to, čo si vy v hlave predstavujete a to, čo vy si dávate do hlavy, to sa vám aj deje. Takže tak, dajte mi posledný odkaz pre levou. Začni jednať. Začni jednať, v čom majú začať jednať levy? Aha, mať pozitívne myšlenky, šťastné myšlenky. Takže začnite jednať levy a majte šťastné myšlenky, pozitívne a očakávajte zázrak potom. Áno? Takže, moji drahí, toto bol váš výklad a ja sa na vás teším už čoskoro pri októbri 2024 na vaše znamenie. Takže majte sa mi krásne. Pa!